Mestská časť Západ si pre Košičanov opäť pripravila celomesačný letný projekt Beach Plaza Terasa. Fanúšici športu či náhodní okoloidúci si tak v priebehu posledných dní mohli pozrieť naživo zápasy majstrovstiev Slovenskej republiky v plážovom volejbale. Sme veľmi radi, že na horúcom terasanskom piesku na Beach Plaza Terasa, ktorý už robíme 7. rok, sa nám podarilo tento rok dostať až 3 kategórie šampionátu, keď to tak môžeme nazvať. Už v úvode sme hostili 20-ročných, teraz ste boli svedkami 18-ročných a tento nadchádzajúci víkend, záver júla, budeme mať tých najlepších z najlepších, pretože sa k nám chystá elita ačkového plážového volejbalu. Toto je vlastne tretí turnaj regionálny pre kategóriu do 18 rokov, my to značíme teda, že U18. V podstate čaká nás ešte jeden turnaj, čo bude na Západe, v Skalici a potom to vyvrcholí finálovým turnajom v Žiline. V piatok si zasúťažilo 15 dievčenských a 16 chlapčenských dvojíc z rôznych kútov Slovenska. Už sme pred 3 týždňami tu boli akože staršia kategória U20, to sme tiež vyhrali, takže som rada, že si môžem pripísať ďalší. Rozhodne som rád, že sme sa mohli dostať až do takéhoto miesta a mohlo to byť lepšie. Mohol tam byť menej chýb a lepší výkon, ale tak už je to náznak toho, že ešte sa máme stále na čom zlepšovať. Dneska sa ten zápas hral trošička neskôr, takže bolo to veľmi dobre, nebolo až také teplo, dneska nám počasie vyšlo, ale hrá sa ťažšie ako v tej hale. Snažím sa rozvíjať aj kreativitu hráčov a trénujeme veľa aj na, čo sa týka psychickú stránku, preto, lebo plážový volejbal je šport dvoch hráčov a tá psychika tam zohráva veľmi významnú úlohu v tomto športe. Beach Plaza Terasa však nie je iba o športových podujatiach. Návštevníkom ponúka mnoho iných aktivít pre deti aj dospelých. Ale predovšetkým aj o kultúrnom vyžití, o filme, o detských popoludniach, o fitness a voľnočasových aktivitách. Ja by som chcel ešte srdečne všetkých Košičanov pozvať na víkend, kedy sa uskutočnia majstrovstvá Slovenskej republiky v kategórii A mužov a žien. Takže na to sme takisto hrdí, že môžeme elitu našich reprezentantov vo volejbale hostiť práve na našom plážovom ihrisku. Miriam Pálková, Telke.